Dobre sa tu žije, hory voľnosť kynú a ľudia s láskou k tým horám sa vinú. Nuž voľakedy ťažko sa žilo. Ľudia mali ruky tvrdé a mozoľnaté od roboty, ale v srdci lásku k prírode, úctu k poctivej práci a pieseň, čo ich sprevádzala v časoch dobrých, ale aj tých ťažkých. A to boli hodnoty, ktoré tvorili piliere života. Bodaj by zotrvali aj dodnes. Lebo poctivou prácou sú ruky unavené, no srdce naplnené radosťou. Nech teda na Kopavských grúňoch dlho ešte pieseň znie. Nech sa dlho tam pokoj rodí, aby bola naša duša čistá.